Dobrý deň, sledujete televíziu Lux a reláciu Jeden na jedného. No a vítam v tejto diskusii Janka Baránka. Pekný deň. Dobrý deň, prajem. Pravda a lži na internete, tak som to pracovne nazvala. Pápež v posolstve ku dňu médií nedávno upozornil na pozitíva, ale najmä aj na rizika internetu. Vy ste práve v tejto relácii prednedávnom takisto povedali, že internet vďaka nemu sa zlo dnes šíri najrýchlejšie. Prečo? V histórii. V histórii, prečo? No lebo dnes má veľká časť svetovej populácie prístup k internetu a možno som to isté povedal v minulej relácii. Dnes hodiakú polopravdu, keď zverejníte, ja neviem, v Trebišove, tak v Melbourne to môžu vedieť za pár sekúnd. Ne? Dnes je ten virtuálny svet, v podstate tá informácia prekonáva vzdialenosti rýchlosťou svetla. Takže dnes tú informáciu môže mať okamžite niekoľko miliónov ľudí. No a tým, že to zlo je veľmi, veľmi aktívnou zložkou našich životov, tak ono je aktívne aj v tomto. Všetko, čo človek vymyslel v histórii, vždy sa dalo využiť dobre a vždy sa dalo využiť zle. Však nakoniec aj vynálezca gulometu vynašiel ten gulomet len preto, lebo dúfal, že čím skôr bude ukončená občianska vojna v Spojených štátoch. No a vidíme, že to vôbec nebolo pravda. Nie? Že akurát to slúži na to, aby ten gulomet zabil čo najrychlejšie, čo najviac ľudí. Takisto Nobel dynamit nevymyslel kvôli tomu, aby sa ním ľudia zabíjali. Na úplne inej účely ho vymyslel. No a tak je to aj s týmto virtuálnym priestorom a preto platí, že my musíme tie hráde voči tomu zlu staviať. Ja som odbočil od tej vašej otázky o problematika zla a dobrá, alebo jak to bolo formulované na internete, ale je to len pretransformované z tých našich reálnych životov do tých virtuálnych životov, ale tá podstata ostáva rovnaká. Otázka je, ako sa s tým vysporiadať. To je kardinálna otázka. Nemáme tie mechanizmy. Jednoducho my nemáme nástroje. Vy dnes môžete pokojne pohovárať, naklamať o niekom, kým vyhráte, prehráte súdny proces, kým on ho vyhrá, jeho meno je definitívne zlikvidované. Môže byť, hej? A to sa deje. Vatikán práve v tej súvislosti tých rizík používania internetu a sociálnych sietí chce zriadiť observatórium na odhaľovanie kyberšikany a manipulácií. A Európska únia a štáty sa snažia cez rôzne komisie alebo inštitúty tento problém riešiť. Je toto tá cesta? Je to jedna z ciest, ale nikdy nebude na 100% účinná. Samozrejme, lebo už len samotná definícia toho, čo je tá kyberšikana, je úplne iná u liberálov ako u nás napríklad, hej. Takže už len v tom bude problém. Ako ja samozrejme vítam akúkoľvek iniciatívu a to bôž, keď je to iniciatíva, ktorá je naša, hej, keď sa bavíme o Vatikáne. Len problém budú tie nástroje. A tu treba dopredu povedať, určite nikto nevymyslí na začiatok účinný nástroj. Bude to možno nejaký návrh, ktorý bude v nejakej beta verzii spustený, potom bude spustený na ostro, ktorý bude ale priebežne stále potrebné zlepšovať, tak ako sa to zlo bude prispôsobovať týmto nástrojom, tak to bude nikdy nekončiaci proces doľaďovania a vymýšľania nových mechanizmov. Ja by som to celé prirovnal napríklad k vírusom, počítačovým vírusom. Je to niečo podobné. Tak, jak sú tí tvorcovia, tí piráti, alebo tí tvorcovia vírusov vždy o krok dopredu pred tými firmami, ktoré robia antivírové programy, tak aj tento mechanizmus, o ktorom sa bavíme, ak bude vytvorený, vždy bude krok dozadu. Ale napriek tomu je dôležitý, lebo tak, jak antivírový program vám už chráni dnes pred milión hrozbami z minulosti, ktoré sú dnes eliminované, tak aj táto aktivita môže eliminovať veľmi veľa hrozieb a vždy ten tvorca v úvodzovkách tej novej hrozby už bude vedieť, že tá reakcia príde. Hej? Že bude to síce nikdy nekončiaci súboj, ale dnes máte tie počítače relatívne veľmi dobre chránené. Bežný človek, bežný užívateľ má veľmi dobre chránený. My akurát musíme ten mechanizm vytvorený tak, aby sme boli veľmi dobre chránení pred nadstivú trhaním, pred krivým svedectvom, pred klamstvom, pred šírením falošných správ a tak ďalej. Ale viete, nedá sa, neexistuje.
existuje len to, ako sa to dá. A verím tomu, že či to už bude Vatikán, alebo vlády, alebo záujmové spoločenstva, na ten mechanizmus sa jednoducho príde. V každom prípade, ale zhodneme sa asi, že aj to používanie internetu a sociálnych sietí je v prvom rade vlastne o ľuďoch. Je to vlastne človek, ktorý sa rozhoduje, čo tam zverejní, nezverejní, ale predsa len sme svedkami práve tej mladej generácie, ktorí uprednostňujú blogy, rôzne webové stránky, ktoré svojím spôsobom sú mimo pozornosti možno tej staršej generácie alebo toho mainstreamu. A vznikajú tak rôzne bubliny, ktoré sa vlastne neprenikajú medzi sebou. A tak vznikajú nejaké problémy. Je toto vlastne problémom, ktorý by sa takisto mal riešiť, aby sa nešírilo to zlo cez ten internet? Určite je to jeden z problémov, zaiste. Uvediem ten príklad, ktorý som u vás už v jednej relácii uviedol. 50 psychopatov alebo nejakých úchylných, narušených jedincov si vytvorí skupinu na internete, kde jeden druhého budú legitimizovať a vznikne z toho vierohodný subjekt, ktorý ale vlastne šíri zlo. Hej? Takže tieto rizika jednoducho sú tu stále. Preto som ja v tej relácii povedal, ktorú ste spomínali, že nikdy v histórii ľudstva to zlo nemalo takú ľahkú a cestu dostať sa k miliónom vlastne užívateľov, hej? Alebo miliónom adresátov. Takže to je jedna z cest. My niektoré opatrenia vieme už dnes urobiť. Viete, ja som dlhodobo silným odporcom tých anonymných diskusí. Ako ja napríklad pod svojimi komentármi, ktoré zverejňujem mimo Facebook, zakazujem diskusiu. A nie kvôli tomu, že som nedemokrat. Demokracia je u nás veľmi, veľmi zle chápaná. Ale viete, ja napíšem komentár, na ktoré používam zdroje, kde používam preklady, ktoré si sám preložím. No a bez urážky, prečo by nejaký alkoholik alebo nejaký nedoštudovaný, neúspešný, zakomplexovaný jedinec mal pod nejakým nikom Jozef 113 a má tam komentovať. V podstate sa tým legitimizuje, dáva sa na... A tak nehovorme o sebe, hovorme o nejakom lekárovi, ktorý napíše nejaký svoj odborný názor. A dá sa, de facto sa legitimizuje tak, že jeho komentár dostane ten istý priestor ako komentár toho vysoko erudovaného odborníka. A on si tam dá nejak... A Jozef 113 tam ide spochybňovať, ja neviem, onkochirurga, hej? A toto musí prestať. Ako toto nie je demokracia, toto je anarchia totižto. Ale akým spôsobom sa dá tomu zabrániť? Napríklad tak, že tie médiá budú tvrdo žiadať na to, že musí byť ten diskutujúci zverejnený pod svojím menom. Hej? Že sa budú vytvárať falošné profily. To už je druhá vec. Tie sa robia aj dnes na Facebooku. Ale napriek tomu je to cesta. Lebo dnes tie médiá v tej elektronickej podobe, ktoré fungujú, na 99% z nich všetky umožňujú tie diskusie pod rôznymi nickmi, pod rôznymi... No, vy si tam môžete nacapiť aj, tak aj na Facebook fotografiu Julie Roberts napríklad, alebo čokoľvek. Hej. No, a sú už dnes existujú mechanizmy, ako tomu zabraniť. Len kvôli čítanosti to tie médiá nerobia. No ale keďže tu naráža ten business model na vašu ochranu, na ochranu vašich práv, musí do toho jednoducho zasiahnuť štát. A z môjho uhla pohľadu je toto presne miesto, kde má zasiahnuť štát a kde to má jednoducho zregulovať. A tam, áno, dobre ma počujete, jednoducho zregulovať. Ale nie kvôli obmedzeniu demokracie, ale kvôli demokracii a kvôli obmedzeniu anarchie a šíreniu zla, tak jak sme o ňom hovorili. Ako vrátiť potom do hry všeobecne nejaký konsenzus na tom, čo je dobre a čo je zlé, ale bez toho, aby vznikli nejaké radikálne konflikty. Dá sa to? No, dnes to vyzerá v Európe, že už je o 5 minút 12. Je to ako v celom tom našom židovsko-helensko-kresťanskom svete prebieha niečo, čo nazývam ako kultúrnou vojnou. A už samotný ten pojem, tá vojna je, že už sa to nedá bezkonfliktne, ale dá. Určite sa to dá, vidíme, že sa to dá v Taliansku. Vidíme, že sa to dá v Rakúsku, vidíme, že sa to dá v Spojených štátoch. Takže evidentne sa to dá, len treba sa vrátiť tomu, čo nazývame zdravý rozum. A treba uchylku, a nemyslím teraz tým sexuálne menšiny, ale
tú názorovú úchylku označiť ako úchylkou a nie ako normou. A liberálna lavica je len jedno zo spektrum celého názorového spektra, ale tvári sa, že je dominantným a jediným možným najobjektívnejším. A to je lož. Len my to musíme poprvé pomenovať, že to je lož, a po druhé pomenovať, že sú tu iné alternatívy, ktoré sú osvedčenejšie a odskúšanejšie, lebo to, čo dnes nazývame liberálna lavica, tu funguje niekedy, a s týmto nemajú zakladatelia liberalizmu absolútne spoločné, funguje tu od Marxa, Engelsa a od frankfurtskej školy. Hej. A rádovo sú to desiatky rokov, no stovky, hej. Ale to, čo my nazývame tým zdravým rozumom, tým konzervativizmom, alebo niekto to nazve tak, to tu sú stáročia. A dá sa toto všetko, čo hovoríte, pomenovať, veci pravým menom, urobiť? No ja som to práve urobil. Hej. Isté, ale dá sa to urobiť bez toho, aby vznikali potom následne nejaké ďalšie konflikty? Nie, nedá, lebo oni budú s vami bojovať. Ale s tým treba rátať. No s tým treba rátať, hej, že sa vami budú bojovať. No tak jak v Spojených štátoch dnes bojuje Trump a bude bojovať najvyšší súd so štátom New York za to, že zmiernil pravidlá pre interrupcie v treťom trimestri vrátane 9. mesiaca. Lebo to vychádza práve od tej liberálnej lavice, tieto ozaj ohavnosti. No, a keď taký zákon jednoducho štát New York prijal a guvernér ho podpísal, tak ako buď to necháte tak, alebo začnete, pôjdete s nimi do súboja. Ale nie do súboja na muškety alebo na šable, ale do súdneho sporu, do názorového súboja, do argumentácie a tak ďalej a tak ďalej. Evidentne vidíme, že po dobrom to nejde, že oni si nepovedia, a toto je blbosť. Nie, oni nadradia právo, ja neviem teraz koho, ženy alebo koho nad tým, aby rozhodovali o živote 9-mesačného plne vyvinutého človeka, teda plne vyvinutého v rámci samozrejme nie mozgu ani týchto vecí, ale funkčného zdravého človeka, lebo matka môže mať emočnú nezvratiteľnú traumu, čo je sám o sebe tak idiotský všeobecný výrok, že normálny človek len žasne, ako takéto niečo sa mohlo ocitnúť v zákonodárstve nejakej spolkovej krajiny v USA. Takže do tých súbojov budeme musieť ísť aj z týchto dôvodov. Ale v tomto prípade nás na to oprávňuje a tú povinnosť zviesť ten súboj nám dáva napríklad ochrana života. Ale sú aj iné príklady, kde máme tu nie právo, ale tú povinnosť ten súboj zviesť. Ďakujem veľmi pekne. Tak, to bol Ďakujem. Janko Baranek.